hore ísť nemôžeme, pretože je to pod konštrukciou. To znamená, že ten krásny výhľad, ktorý som tam chcela mať, nebudem mať. Takže som trošku nasraná, že som vyhodila 50 bát. But it is the first time for me being on this side of the Bangkok. Yeah, me too. Because in the gym, Castings. when we have to go here for castings, it's no taxi, no nothing, just like with the boat. I'll just go there again. Takže to je jasmine green tea, chai latte, chai. Ice chai latte or just tea? No, I think it's ice chai tea latte or it's okay, guys. Yeah. Nachádzame sa v Mango reštaurácii, ktorú sme už boli pred pár týždňami sa najesť. Ja si dávam zase to isté, pretože to bolo úplne super a som hladná a ešte unavená zo včerajšieho výletu do Pattaje na ostrovy, tak treba dobiť energiu. You can take them, I am not going to use them. Dnes fotím pre značku ACAP, alebo ACAB. Je to, fotím lookbook, takže všetky nové šaty a teším sa, prostredie je tu úžasné, myslím si, že budem fotiť skôr pri nejakých, že nebudem jednoducho fotiť len v ateliéri, ale budem fotiť práve v týchto krásnych priestoroch. Takže sa teším, potom to ma čakajú ďalšie 3 castingy, snáď ich stihnem, keď nie, tak bude trošku smutná, pretože sú to castingy na Fashion Week, ktorý bude v septembri, tak mi držte palce. Ahojte, takže pokračujeme v shootingu a už budeme mať len posledné 2 šaty, na čo sa teším, je naozaj teplo, fotíme aj vonku, tak aj vonku, aj vnútri, ako kedy. A trošku nám zmenili účes, make-up a
vlastne potom to pôjdem na tie castingy. Nikdy by som si nepomyslela, že ryža je toľko druhov ryže. Pozrite tu nejaká pink jasmine rice, nejaká riceberry, ktorá je očividne veľmi sladká. Potom tu máme nejakú wild rice, black rice, nejakú ďalšiu black rice a white rice a bože, toľko ryží. I need this machine. Po veľmi dlhom čase mám Starbucks, čo sa nestáva často. Mám vlastne cappuccino so sojovým mliekom a trošku vanilky. Ahojte, zdravím vás, dnes je streda, už večer, za chvíľu pôjdem už spať, ale chcem vám tak zrekapitulovať posledné dni, že vlastne čo sa dialo. Tak mala som, prvý deň sme nemali castingy, to sme sa boli prejsť na temple, alebo teda na chrám Wat Arun, ktorý bohužiaľ rekonštruovali, to znamená, že sme sa tam až tak úplne nemohli dostať, ale zasa keď ho opravia, bude určite stáť za to a odporúčam tam ísť. A potom sme sa išli nájsť do tej mango reštaurácie a na ďalší deň sme mali nejaké tie castingy. Tie castingy boli vlastne 3 na fashion show, lenže ja som mala zároveň robotu. A ja som chcela veľmi tie castingy stihnúť, lenže robotu som mala do 3. a castingy boli do 3. Tak som teda sa vybrala domov, že teda nestíham ich a už som prišla domov, odmalovala sa, vytiahla šošovky, už som sa chcela ísť aj prezliecť a zrazu mi napísali, že mám ísť na ten posledný casting, tak prosím vás, som sa ešte znova všetko za 5 minút, všetko bola hotová, normálne som až sa divila, že vôbec ako toto dokážem. A zobrala si tú motorku a išla vlastne na ten casting a ešte na mňa čakali, bolo to super a viete čo najväčšia sranda? Že sa mi tam naozaj oplatilo ísť na ten casting, pretože ma zobrali na tú prehliadku. Takže neľutujem, že som sa tam ponáhľala a mala trošku stresy z toho, naozaj to neľutujem. Niekedy jednoducho to vyjde, takže som naozaj rada. A dnes sme mali jeden casting na TVC, teda na nejakú reklamu pre jedno nákupné centrum. A zajtra mám fitting, čo je vlastne skúška toho oblečenia na tú prehliadku. A mám aj jeden casting na fotenie lookbooku. Je to dosť ďaleko od seba, takže pôjdeme nadzemkou asi 40 minút, takže si zoberiem knihu, poriadnu košelu a možno aj nejakú dlhšiu sukňu, ktorú si potom neskôr dám dole, pretože v tej nadzemke je jednoducho podľa mňa minus neviem koľko stupňov, to máte pocit ako keby, keď otvoríte mrazničku a predstavte si, že v tej mrazničke ste 40 minút. To sú veľmi tieto skoky veľmi veľké a niekedy nepríjemné. Jednoducho z 35 stupňov do 20 stupňov, čo je veľmi veľký skok pre vaše telo. A akurát dnes sme sa ešte išli nájsť do jedného nákupného centra, kde majú aj vegánsky food stall. Wally Vegetarian sa to volá. A mali sme tú tom yum polievku druhý deň za sebou, lebo je naozaj vynikajúca. A
Vlastne potom sme išli do takého gourmet market, čo je niečo ako supermarket, ale on je pre takých bohatších ľudí, to znamená, že vlastne my sme tam išli a si to tam všetko pozerali, tie zaujímavé veci. Mne sa hrozne úplne vždycky baví, keď som v nejakej inej krajine, tak pozrieť sa a preskúmavať ich supermarkety. Jednoducho to, čo oni tam vlastne predávajú, čo tí ľudia potom kupujú. V každej krajine je to úplne niečo iné. A vždycky ma to fascinuje. A tu sme ochutnávali rôzne rýžové krekre, sušené ovoce a tak ďalej. A keď už sme išli platiť, tak jednoducho začala hrať pesnička Happy. Viete, od Pharrella Williamsa. No a tam je vždycky taký dobrý vibe a jednoducho tí pracovníci tam začali na ňu tancovať. Fakt začali tancovať všetci naraz nejaký ten svoj tanček a bolo to veľmi príjemné, jednoducho sme im potom aj zatlieskali, že to spríjemnilo aj nám deň, aj im deň, že vlastne mali niečo, čo ich spájalo a mali nejaký cieľ naučiť sa ten tanček a spraviť ostatným ľuďom lepšiu náladu, čo sa im aj podarilo. Takže to sa mi tu veľmi páči na tých thajských ľuďoch, že oni sa snažia vždy nejak zlepšiť ten deň a zároveň sa na vás usmiať, pomôcť vám a vždycky máte taký dobrý pocit potom. A že ich neotravujete, alebo že nie sú takí negatívni. A práve treba mať to dobré v tom dni a nie je to zlé.